Čau kolegovia. Takto nejako by mohla vyzerať naša predajňa budúci rok. Spojenie technológie, špičkovým produktom. Obsah, produkt, no a samozrejme promotion a cena. To sme my. Ahojte všetci, toto je nová kolekcia Fila, ktorá bude v našich obchodoch. Najlepšie modely exkluzívne len v sieti Export, ostatné modely sú aj u našich veľkoobchodných partnerov. Je to štandardná korčula, ktorú mohli ste už aj v minulosti nájsť u nás, ale chcem vám predstaviť teraz novinku, ktorú nevie mať nikto iný, len si Export, a určite nám to pomôže byť opäť zaujímavý na trhu a ukázať zákazníkom niečo najlepšie, čo nikto iný nemá. Vidíte najľahšiu korčulu na svete, váži len 1,2 kg a je to o 300 g menej ako má štandardná korčula. Tieto podložky budeme mať aj my na našich predajniach a takto zviditeľníme najľahšiu korčulu na svete. Malá ukážka. Ako sami vidíte, štandardná korčula má 1,5 kg. A tu na najľahšia korčula na svete len 1,2 kg. Pri kúpe takýchto korčuliar pri bežnom korčulovaní ušetrí, pri 30-minútovom korčulovaní ušetrí 1 tonu váhy a tým sa mu jeho korčulovanie zlepší a určite bude spokojnejší ako pri bežnom korčulovaní. Ďakujem.